Naše cesty nás zaviedli ku strednej odbornej škole hotelových služieb a dopravy, kde sme si vybrali odbor agropodnikanie, chov koní a jazdectvo. Na tejto škole je povinná maturita z angličtiny, slovenčiny a našich odborných alebo ekonomických predmetov. Na našej škole sa žiaci naučia správne ošetrovanie koní, aké sú správne podmienky na ustajnenie, krmenie a všetko, čo musí chovateľ vedieť. Taktiež, keďže sme agropodnikanie, chovateľ koní bude vedieť viesť svoj vlastný podnik vďaka ekonomickým predmetom. V našom odbore je tiež možnosť jazdiť, či už ste začiatočník alebo pokročilý. Tiež sú možnosti vychádzok na koči vo veľmi pekných terénoch pod vedením našich majstrov. Na našom školskom majetku sa nachádza 7 koní, na ktorých je možnosť jazdiť, a 3 naši najmenší, na ktorých si žiaci vyskúšajú prácu s mladými koňmi. Taktiež sa tu nachádza väčšia jazdiareň s menšou krytou jazdiarňou. Viacero výbehov a schovka pred dažďom. V tomto domčeku sa nachádzajú naši štvornohí párťáci, sedlovňa a krmovinárska miestnosť. Možnosť oddychu je v našom altánku. Odbor chov koní má na školskom majetku taktiež svoju učebňu, kde sa vyučuje. Každoročne pripravujeme akcie, ako sú napríklad jar na farme, furmánske preteky, jeseň na farme či každoročná Hubertová jazda. Každú prax máme inú tému, ktorú musíme prebrať. Napríklad meranie koní, posudzovanie exteriéru, meranie teploty, nastupovanie koní do vozíka, ošetrovanie, učenie sa, ako správne používať pomôcky a postroje, či už do koča, alebo len sedla, či ochranné pomôcky. Srdečne vás privítame na Dni otvorených dverí našej školy v decembri. Dúfam, že sa tam uvidíme. Ahojte!